gemológia, maliny, gemológia, maliny, gemológia. Maliny, gemológia. Zopakujte teraz vy. Maliny, gemológia. V tomto programe sa môže objaviť trnavské nárečie. Ahojte. Ahojte, my sme Maliny Jam. Ja som Miňo. A ja som Paťo. Sme tu opäť, milé dietka. A sme tu prečo, Paťo? No preto, aby sme si povedali opäť niečo pekné o našej prírode. Pozri, vtáčiky. Lastovičky. A vieš čo, rozhodol som sa, že dnes si zalietame cez celú Zemegulu. Zalietame? Áno, zalietame. Ale veď ja sa bojím výšok a lietania. Paťo, náš večný Bojko. No, ale povedz mi, že ty sa nebojíš výšok. Ja? Ja tiež sa bojím. Ja ti vyleziem hore na čerešňu a z tej výšky hneď... A že kto je tu Bojko? Ty Bojko. Dietka, nikdy sa nebojte povedať, že sa niečoho bojíte. To nie je hanba. No, chcel si lietať cez celú Zemeguľu? Chcel? Ale veď ja sa bojím lietať. Ty sa bojíš lietať? No, nemáme pilota. Máme. Pilotku. Opýtam sa tuto slečinky? Myslíš Mirky? Mirky? Čo Mirky? Partlovej. Ja som Mirka Partlová. To je ona? Kto? No, ja som Mirka Partlová. O tom potom. Bojíš sa výšky, Mirka Partlová? Nie? A čo tu vlastne robí Mirka Partlová? Keďže sa končí zima a začína sa prebudzať jar, prišla som skontrolovať, či už na svet snežienky začali vykukovať. A začali? Začali? Pozrite. Ahojte, snežienky, ku. A ja milujem jar. A porozprávame si niečo o snežienkach? Porozprávajme. Keď inak nedáš, Snežienka jarná. Po latinsky Galanthus nivalis. Je to malá kvetinka, ktorej sa medzi rastlinami hovorí aj prvý posol jary. Niekedy kvitne tak zavčasu, že sa musí preraziť cez snehovú pokrývku. No keď sa už dostanú cez túto studenú perinu a rozkvitnú, ich krásna vôňa prevonia celú horu či lúku. Idem sa poprechádzať, chlapci moji. Nech sa ti páči, Mirka Partlová, snežienka naša. Vieš, čo je zaujímavé? Hovor. Že rastliny ako také sú veľmi náchylné na teplotu a hlavne na mráz. Chceš sa opýtať, že prečo snežienka nezamrzne, keď sa prediera cez snehovú prikryvku, že áno? Presne. Táto rastlinka, aj keď vyzerá veľmi krehko, je naozaj silná a šikovná, čo sa týka prežitia. Dokáže uvoľniť energiu, ktorá zohreje okolie až o 10 stupňov Celzia. A vlastne tým pádom roztopí sneh a okolie si zohreje na teplotu, akú potrebuje na to, aby rozkvitla. Tak. Míňo, Paťo, všade, jar je tu. Pozrieme si snežienky zblízka? Jasné. Čo? Ako to? Keďže sme v relácii Maliny gemológia, tu sa dá aj čarovať. Wow, tu je v celej svojej kráse. Je vysoká až 20 cm. Na jednej stonke vyrastá jeden prevísavý biely kvet. A má 2 dlhé zelené listy. A korienok je cibuľka. Dajte pozor, milé dietky, snežienka je jedovatá. Poviem vám jednu nevšednú nevšednosť. Zaujímavú zaujímavosť? Raritnosť? Áno, viete, ako sa snežienky rozmnožujú? Mravce! Mirka má pravdu. Mravce pomáhajú s rozmnožovaním snežienok. Keď snežienka dozrie, vytvorí sa jej váčok plný semienok. Snežienka svojou vôňou priláka maškrtné mravce, ktoré do vaku, kde sú semienka, vyhryznú dierku. Semienka snežienok sa týmto uvoľnia a mravce ich roznosia po okolí. Poď dolu! Poď ty hore! Poď ty radšej dolu! Lastovičky sa vracajú z teplých krajín, aby si ťa nejaká neuchmatla. A to je ďalší znak jary. Lastovičky sa vracajú. Máš pravdu. Takže teraz si niečo povieme o týchto leteckých akrobatoch? Jasné, zväčším nás. Lastovička domová. Po latínsky Hirundo rustica.
Jej krásne cvrdlikanie nás na jar vždy milo prekvapí, keď sa vracajú z ďalekých teplých krajín. Miňo, a nevšimol si niečo? Čo také? Asi sme Mirku nezväčšili. A ozaj. Počkaj, veď ju zväčším. Mirka, si tam? Asi sme stratili Mirku. Niečo na mňa hodilo bobek. Pozri hore. Lastovičky. A na jednej z nich je tá Mirka. Ja som to hovoril, že dnes budeme lietať a že budeme mať pilotku. A kde vlastne žijú lastovičky? V mestách, na dedinách obľubujú poľnohospodárske družstvá. A či vieš prečo? No, pretože tam majú dostatok potravy. A ich potravu hlavne tvoria muchy a hmyz. No, chyť mušku. Chyť mušku! Lastovičky sú veľké, cca 19 cm. Majú hrdzavé čelo a hrdlo, lesklo modročierny chrbát, smotanové brúško. A samček má dlhší vidlicovitý chvost. Hniezda si stávajú z blata a stebiel trávy, ktoré zmiešajú so slinami a vyzerajú ako malé misky. Do týchto hniezd lastovičky nakladú 3 až 7 vajíčok a keď sa vyliahnu mláďatá, krmia ich obaja rodičia. V lete môžu mať až 3 znášky. Na Slovensku žije na celom území. No bohužiaľ sa s nej stáva čoraz viac ohrozený druh. Je to preto, že ľudia sa nevedia správať k životnému prostrediu. A preto treba deti čo? Prírodu treba chrániť. Chlapci, zastavte už tú lastovičku, mne sa točí hlava. A ona nie ani sadnúť. Mírka, priprav sa, ja ťa zväčším a Paťo ťa chytí. Chytám ťa! Mírka, musí ti niečo povedať. Paťo je ten najhorší chytač. Vidím. On by nechytil ani chrípku. To bola teda bláznivá jazda. Dobre, ja sa idem poprechádzať. Ty si ju nechytil. Si v pohode, Mírka? Vidíš? A práve preto nelietame. Ale vraví sa, že lastovičky sú majstri na diaľkové lety. Áno, je to pravda. Vždy na jeseň, okolo októbra, odlietajú do teplých krajín, aby tam prezimovali. Vraj bez mapy preletia až 11 000 kilometrov do Južnej Afriky a letia tam aj 6 týždňov. CCA v marci sa vracajú a začnú sa im rodičovské starosti. Čo keby sme si, dietky, spolu zaspievali pesničku o lastovičke? Ej, poďme, že na to. Každé ráno lastovička obuje sa, hneď je v cvičkách, činky zdvíha, bicepsy si cvičí. Pod ňou cvengá električka, skúša balet, drost po špičkách, krok sum krok, veď kolienka si zničí. Všetky známe lastovičky prišli za ňou a aj cvičky obuli si, že s ňou idú cvičiť. Že bicepsy majú malé a činky chcú zdvíhať stále a kolienka tie si nechcú zničiť. A preto ja aj ty, všetci máme vlastný príbeh. Niekto lieta, iný skáče a spieva si popri tom. Tak teraz raz, dva, tri, každý sa tu s nami hýbe. Hej, ty vstávaj, spí sa v noci a poď s nami radšej von. Drosy balet nacvičuje, že pre všetkých zatancuje. Keď sem príde zima, berú tuha. Keď zamrznú všetky mláky, električke stuhnú páky. Krok sum krok, aj tancuje sa stuha. A tie naše lastovičky na pláži si
Poď von, Haló, no tak poď. poď von, aj ty. Ja? Poď von, Áno, ty. a preto ja, aj ty. Všetci máme vlastný príbeh. Niekto lieta, iný skáče a spieva si popri tom. Tak teraz raz, dva, tri, každý sa tu s nami hýbe. Hej, ty vstávaj, spí sa v noci a poď s nami radšej von. Dnes sme si porozprávali o Snežienke, ktorá vždy zvíťazí nad zimou. A o lastovičke, ktorá preletí pol zemegule kvôli teplu. A zalietali sme si s našou kamarátkou Mírkou Partlovou. Tešíme sa na vás v ďalšej časti našej maliny džemológie a že či dietka vedia, kde nás nájdu. No, nájdú nás na www.malinydžem.sk, na YouTube na Instagrame. a na Facebooku. Dávajte na seba pozor a nezabúdajte, že... Maliny sú najvác. Bu.